Čuste ľudia, ja vás vítam u nového videa, no a dneska som si tu pre vás pripravil opäť, tu budeme vyrábať nanúk, bude to taký čajový nanúk. Keď sa vám toto video bude ľúbiť, určite nezabudnite zanechať like, odber, budem moc rád, no a poďme na to. Takže na výrobu nanúku potrebujeme, alebo čajového, misku, čaj, mrazničku a to je všetko. Takže to je také easy úplne. Ak chcete, môžete si tam dokvapkať rôzne kvapky, trebárs takéto doTERRA, kvapky lemon, to ja mám hrozne moc rád. No a dáme tam trošku. Tam tak spríjemní chuť. Dobre. Zrite, ako sa to tam rozplýva. No a dáme to do mrazničky na 3 až 5 hodín. Takže čau, čau.